Mesto Prievidza bolo vybraté do tohto pilotného projektu BUK. Nestretli sme sa v minulosti s cudzincami alebo s nejakými ich požiadavkami, pretože sa na nás neobrátili. Skôr by som mohla z tej praxe povedať, že to bolo z toho negatívneho hľadiska. Riešili sme jeden prípad bezprístrešného obyvateľa mesta, bol v vietnamskej štátnej príslušnosti. Zomrel už, teda sme riešili aj ostatné záležitosti a potom z hľadiska toho sociálneho to boli, myslím, 2 prípady záškoláctva, ale nebolo to, že tie deti by do školy nechceli chodiť, alebo bolo to z titulu, že chodili tlmočiť rodičom na tie príležitostné trhy, jarmoky a tak tieto veci. Treba s touto komunitou pracovať. Je to v prvom rade aj terénna práca, vyhľadávanie a zapojiť ich do toho procesu samosprávy. U nás sa to jedná, myslím, o čínskych príslušníkov krajín tretieho sveta, Vietnamcov a možno ešte Rumunov, lebo máme blízko Bane, takže tam je ten potenciál zamestnanosti. Projekt BUK zmenil môj pohľad. Strašne rada by som chcela, keby samospráva mohla preniknúť do ich komunít, napríklad zorganizovať, Deň vietnamskej kultúry. To ma tak upútalo. A potom je to samozrejme aj práca s tými deťmi na základných školách, aj na úrovni nejakých tých jazykových kurzov, zblíženia sa. Projekt BUK priniesol pre mňa osobne veľké prekvapenia, pretože až po vyžiadaní z Úradu hraničnej a cudzineckej polície sme sa vlastne dozvedeli, koľko národností, aké rôzne národnosti v meste Prievidza majú trvalý alebo teda prechodný pobyt. Počet cudzincov je 180, najväčšie komunity sú Rumunsko, Čína, Vietnamci a aj Rusi. Možno by bolo snáď dobre do budúcnosti prepojenie samosprávy s Úradom hraničnej a cudzineckej polície, nakoľko my nevieme, koľkí cudzinci sa prisťahujú k nám a nevieme nadviazať s nimi kontakt. Raz za 4 roky, pokiaľ prebiehajú komunálne voľby, dostávame z cudzineckej polície zoznam cudzincov. Môžem povedať, že v súčasnosti pri posledných komunálnych voľbách sme dostali zoznam cirka 660 cudzincov, ale účasť na komunálnych voľbách sme mali 17 cudzincov.